pritlač na tú spodnú. Tak, na spodnú, výborne. Na spodnú, áno, super. Na spodnú lyžu. Výborne, Domčko, krásne ideš. A hop, na spodnú pritlač. Krásne. On sa neopieraj dozadu, dobre? Musíš byť dopredu obretý. Toto je krásna zakruta. Vyrovnané lyže. Krásne, na tú stranu. Zakrutky. Výborne. Super, tak, presne. Na spodnú lyžu pritlač, tak, výborne. A hop. A hop. A pritlač, tak, super. Výborne. Zakrutý. Pomal. Domík, spomal, tu je strmý kopec. Počkej, zastaň. Takto. Stoj. Ako pôjdeš, dobre? Dobrý kopec je, nie? No veľa ľudí tu ešte nejak dlho, pozri sa. No, tak poď. No to je rád nezlačné. Výborne. Hop. Výborne. Super. Pritlač na spodnú lyžu. Prehod nožičku. Na spodnú, tak. A teraz hop. Super. A hop. Výborne. A hop. Hop. Výborne, super, Domík, krásne ideš. Nádhera. Pomal, oddychneme si, zastaň. Neoddychneme? Tak oblúky pekne, dobre? Do protisvahu choď, radšej oblúčiky rob. Tak, do protisvahu, tak, vyrovnaj lyže, neboj sa. Tak, a do protisvahu môžeš ísť, tak. Keď ti ide rýchlo, tak do protisvahu sprav taký väčší oblúk, tak rýchlo, tak. A takto, viacej, dobre?